Na prípravu banánového tofe koláča budeme potrebovať na cesto 2 banány, 250 ml kyslého cmaru, 150 ml oleja, 150 g trstinového cukru, 1 balíček vanilkového cukru, 2 vajcia, 3 zarovnané polievkové lyžice krému z lieskových orieškov, štipka mletej škorice, 170 g celozrnnej pšeničnej múky, pol balíčka kypriaceho prášku, 50 g gustínu, 1 balíček zlatého klasu. Na ozdobenie 250 g trstinového cukru, 50 g masla, 250 ml smotany na šľahanie, 50 g solených pražených arašidov. Na prípravu cesta banány olúpeme a pomocou vidličky roztlačíme. V mise zmiešame cmar, ďalej pridáme 150 ml oleja, ,150 g trstinového cukru, vanilkový cukor, 2 vajíčka, ,3 polievkové lyžice krému z lieskových orieškov, štipku mletej škorice, zmes vymixujeme. ,70 g pšeničnej celozrnej múky zmiešame s pol sáčkom kypriaceho prášku a s 1 zlatým klasom. Ešte 50 g gustínu. Všetko spolu premiešame. Obe zmesi spolu zmiešame do hladka. Vylijeme do formy vyloženej papierom na pečenie a priemer 25 cm. Cesto dáme piecť na 180 stupňov približne na 50 minút. Pečený koláč necháme vychladnúť. Kým koláč chladne, na ozdobenie si pripravíme 50 g masla, 250 g cukru, pridáme 250 ml smotany. Za stáleho miešania privedieme do varu a varíme asi 10 minút, kým nevznikne hustá hmota. Polevu necháme asi 5 minút vychladnúť. Na teplý koláč vylejeme polevu. Navrch posypeme osolené arašidy.